Posledný november je dňom, kedy oslavujú všetci Andrejovia a Ondrejovia. A práve tento deň sa spája s množstvom zvykov, tradícií, s veštením a ščarovaním. A aby sa na tieto zvyky a tradície nezabúdalo, členovia Jednoty dôchodcov Slovenska vo Svidníku organizujú pri tejto príležitosti každoročne príjemné posedenie pre svojich členov. Starší tak majú možnosť stretnúť sa, porozprávať a zaspomínať, no a tým mladším, ktorí vystúpili počas kultúrneho programu, sa pripomínajú zvyky, aby neopadli do zabudnutia, práve naopak. Keďže bol svätý Ondrej patrónom nielen gazdov či pastierov, ale i mladých dievčat či neviest, posledný november si tieto dievčatá veštili, za koho sa vydajú. Na Svätého Andrija chodili po seli spівати, za spívania dostali odmenu a z toho, čo dostali odmenu, večeru robili hostinu. A pre tí hostiny čarovali. Varili perohy, ľali olí. Ale toto peroho, keď varili, museli prenesti sobi od 3 gazdív drva, museli mať na molotú múku naspak v mlynci, museli aj ukrasti vodu zo susedovej studni. A tedy toto čaro bolo platné. Takže Andriju, ja na tebe olovoliju. Andriju, ja na tebe konoplisiu. Daj mi, Bože, znati, s kým ich budú brati, s kým ja budú spati. Divočky nastrhali olova, dali na žičku, roztopili ho a ľali ho do vody. A v tej vodi proste, ako náhle toto horiace olovo sa dostalo do vody, robilo určitú figuru. Boli to napríklad, keď divka si odľala olovo a našla tam figuru, dajme tomu, kvázi šabľa. To znamená, že mladý alebo jej budúci muž bude vojak. Ja jem rodačka z Kurimky a jak si spomínam, jak u nás bolo v Kurimky, tak na Andreja olovoľali, potom peroho robili, do perohy dávali listočky a prosili sa, že ktorý perik zobere, tak ten frajer bude. Tam napísali meno a to bolo jeho toto meno. Jednota dôchodcov Slovenska funguje vo Svidníku už 12 rokov. Pre tí starší ľudia, seniorov, je to veľmi dobre urobeno, lebo viem, že jak už príde do dôchodku človek, už bez práce nie je tam, tak ja myslím, že ten odpočinok, čo si zaslúžil by po tej práci, aby tam mohol si toto užívať. Pri Jednote dôchodcov pôsobí i ženská spevácka skupina Svidničanka, ktorá vydala už 2 CD nosiče. Na jednom sú národné piesne a na druhom rusínske koledy. Skupina spojila žen dôchodkyni, jak rady spievajú staré národné rusínske písni. A každá z nás prinesla so sobou staré spievanky od starých rodičov, od rodiny, od známych a postupne oni nám vytvárali repertoár našej skupiny. Naše spívanočky sa ľúbili na vystúpeniach i za to, že naše spívačky do nich vložili svoje srdce. Dali spívanočky život, dali spívanočky dušu. Zo Svidníka Rozália Fuzeriová.